Ideme súťažiť ďalej, základňa pripravená, odobrená, Gáň muži. To rozbalia o pár chvíľ. Poďme na vec. Mladí chalani rozbiehajú svoj pokus. Branči 2025, to je ročník, ktorý na tomto mieste je práve dnes, ale toto sme počuť nechceli. Baterče svieti, ale len štatisticky musím povedať, že rýchlejší bol pravý, rýchlejší bol ľavý. 20.04 a na pravej je výsledok 21:12.